teraz paczkę. Nie. Paczkować nie. Au! Nie ufo! Nie ufo! Ty, ty, ty. Widzisz? Hop. Ideme obedovať? OK. Ešte raz ukážeš? Daj. Čo ideš ukázať? Čo ideš ukázať? Ahoj, baba. Joj, ty natáčaš? Ahoj. Čo ti donesla babina? Tuto. Čo ti podonášala? Ako sa to povie? Babičky. Babičky, áno. A babičky, a toto biele bolo. To sú vykresy, no. Aj takéto farbičky. Široké. No. Budeš môcť malovať, lebo už sme nemali farby. Jej. Dnešný obed zeleninková s takou cestovinkou vnútri. Tu máme cestoviny. A tu máme omáčku. Veľa som urobila dnes, lebo nás je veľa. Počkaj. A k tomu máme parmezán. Dobrú chuť všetkým. Dobrú chuť. Dobrú chuť všetkým. Dobrú chuť. To je iného strana. Aha, moment. Táto ti to dal opačne. On pán čítačí. Áno. Ešte si daj, trošku to je maličko. To je maličko, ešte si daj. Ešte jednu lyžičku si daj a potom si to zamrží. Aj plnú si môžeš dať. Tanka, celú si daj lyžičku. Plnú. Tak, no. Tak. A teraz si to zamiešali. Čo sa tam zase dieje? Ona to zase tam vyliela. Ba. Čo? Tato už je nahnevaný a právom. Prečo je nahnevaný? Pretože babe sme tisíckrát hovorili, aby cikanicu nevylievala do umývadla. Lebo keď baba vylieva ciku, tak vyleje aj na skrinku a celá skrinka je potom od ciky, vieš? No, preto táto kričal. Viete, mám. A čo teraz robíte vy tu? Krúžok? Kresliaci? Maliarsky. Deli, sa teším, že používaš rúžovú, konečne trochu pestru, lebo ty stále také tmavé farby. A čo to kreslíš teraz, Lasička? Čo to je? To bude iba... Povedz. Lolúška. To bude lolúška? Dobre. No my sme si po obede zobrali nejaké spoločenské hry. Prvú tu máme Prima balerínu. Je to taká naozaj dievčenská jednoduchá hra. Sú tu kartičky 12 spodných, 12 vrchných. A vy ich jednotlivo vyberáte a tak ako ich spojíte, tak presne tú pozíciu musí dieťatko ukázať. Tak máme tu teraz takúto pozíciu. Steli, ideš. Jej! Dobre, skúsime... Skúsime ďalšiu. Trošku ďalej sa postav. Postav sa ďalej. Tak, to robí dievčatko. A nožičky má ako? Tak. Skús baba. To máš jednoduché. Baba. A potom skúsi aj, mama. No tak. Tadá. Ja neviem, čo to máte u vás takto pejedole. Normálne je Franz Learo. Teraz si ideme dať klasiku Pexeso, toto naše obľúbené s morskými pannami. Toto je najväčšia novinka u nás doma, prdíš ako drak sa to volá. A to vám asi nemusím predstavovať, túto hru poznáte asi všetci. Puky! No, a hrali sme pred chvíľkou, ukážem vám čo, je to takáto hra od Jeka, volá sa to, že Bata Mňau, a potom majú aj, tuším, Bata Haf, alebo ako sa to volalo, neviem, či Bata Haf, alebo Batata. Ticho, prosím, tam vykladaj kartičky.
No, neviem, či Bata Huff, ale proste bolo tam s havinkami na miesto mačičiek a je to proste kartová hra pre najmenšie deti. Súvisí to s tým, že si rozdáte všetky karty, sú tam takéto mačičky rôznych veľkostí a vy si rozdáte karty a potom ich otočíte. A vyhráva ten, ktorý má najvyššiu mačičku, ten si berie všetky karty. Áno? A takto ich vykladáte za každým a keď dojdete do cieľovej rovinky, tak vyhráva ten, kto bude mať najviac kariet. Áno? A zádrhel je v tom, že niekedy sa môže stať, že budete mať mačičky rovnakej veľkosti a vtedy musíte zakričať Bata mňau! Bata mňau! A ten, kto zakričí prvý, ten zase vyhráva. Bata mňau! Bata mňau! A my ideme teraz ďalej na Pexisu, lebo toto nikoho veľmi nebaví. No, takže nemalo to až taký úspech, ako som dúfala. Skončili sme s Pexisom a chcela som vám povedať takú zaujímavosť, že Stelinka do dnešného dňa absolútne neriešila, keď kto vyhral, prehral, proste sme si len otáčali kartičky. A od dnešného dňa... Nevyhrala si? No a pozrite, od dnešného dňa je tu ten moment súťaživosti takzvanej, že už ju to proste zamrzelo, že ona nevyhrala. Prvýkrát dnes. Ale prvú hru vyhrala ona. Nepovedal by som, že zamrzelo. Nie. Rozčulilo. Nie, to mama. A čo to teraz, papáš? Druhú polku zo včerajšieho vajka? No, takže takéto milníky a medzníky máme. Stále niečo nové. Vzadu je debata o internetoch. A ja som vám chcela ukázať, že čo babi nakreslili. Toto kreslila baba Marta kvetinky a dúhu. A tu sú haukovia. A toto kreslila Steli. Toto je prosím vás pekne Lola. A toto je Sophie. Sophie vám úplne neviem presne povedať, čo je, ale Stelinka povedala, že toto je dúha, toto je Sofka a toto sú všetky jej oči. Takže... to niečo musíte zobrať, ale mne sa veľmi páči tento obrázok, lebo to je vraj Loluška. Sofia zožírala Stelinke mrkvu, no. A toto je teličko Lolinkine, toto sú vraj jej zuby, ktoré nemá. Toto sú oči, toto sú uši, toto sú ruky, nohy a chvost. Kúzovníka. Steli, čo ide robiť mama? Čarovať. Čarovať? Čarovať. Kde išla? Išla sa pripraviť na kúzlenie? Sadaj si. Ja si mám tiež sadnúť? Áno. Poď si ukážem. Mári, abrakadabra. Poď si ukážem. Ketko. Jaj, ruksa krtkový. Jaj, sadnúť. Kde budeš čarovať? Prší. A čo bude ešte mama robiť? Kúzelnička. Kúzelnička? Čo ti vyčarovala ruksak? Ruksak? Aj zeleničku. Vážené dámy, vážený pán. Prichádza finálne vystúpenie. A čarovné slovíčka povie Stelinka. Abrakáda, čaj mají fuk. Čaj mají fuk? Nech sa páči. Jo, toto je. Čípky glicerinové. Bohatstvo nad bohatstvo. Čarovať. A ty budeš čarovať. Ale ja už som, nehnevajte sa, vysílená. Potrebujem si oddychnúť. Budeš čarovať. Potom zase neskôr. Nebudeš čarovať. Ťup. Nebudeš čarovať. I projekt zlyhal. Stelinka, dávaš prať? Áno. Jo, ty si milá. Oprané. A teraz to čo? Teraz to vyvesíme tuto hore, nech sa to usuší. Tak daj. Čo si to prala, šatičky? Dobre. Dáš tuto? Šup. Krásne. S týmto pohľadom sa s vami idem rozlúčiť pre dnešný deň. Zabudla som vám totálne natáčať, keď sme s mamou šili. Šili sme tieto šaty.
pre Barbie. Veľmi sa mi páči, ja som rada, že mi s tým mama pomohla, ďakujem jej veľmi pekne. Tu ešte vidíte Lolu, to som malovala ja, že vraj veľmi pekné, ale teda no, ja nie som veľmi dobrá v malovaní, takže je to len také, no ale na to, že Loluška je taká, že veľmi ťažko zachytiteľná, tak to nie je úplne najhoršie, uznávam a priznávam. A toto, čo tu vidíte, je stroj. To je mamin stroj, ktorý tu nechala u nás. On tu bol, pretože keď sme niečo potrebovali zašiť, alebo som trénovala, čo teda, veď viete, že mne to vôbec nejde, takže nazývať to trénovaním ani sa veľmi nedá. Boli to také veľmi nešťastné pokusy, tak ho tu nechala a teraz, jak sme šili tie šaty, tak už celý poruchal. Myslím, že nejaký zručný človek by si ho ešte opravil, ale asi budeme musieť zadovážiť nejaký nový, lebo on už teda na naše účely už doslúžil. S vami Lúči, dneska Barbie, čaute, vidíme sa zase zajtra, pa pa.